Rozobrali sme si v predchádzajúcich dieloch, aká je dôležitosť nadväzností modelov minulého života a modelu súčasného života. Môže nás takáto skutočnosť ovplyvňovať aj pri výbere povolania? Samozrejme, že môže a dokonca táto skutočnosť vôbec nesúvisí tým, v akej rodine sme sa narodili alebo nenarodili. Väčšinou človek, ktorý bol vynikajúci napríklad murár alebo nejaký staviteľ alebo architekt v minulých životoch, tak bude ešte lepší murár, staviteľ a architekt v týchto životoch a posunie sa ešte do lepšieho. A to sú tí ľudia, ktorí chodia napríklad na architektúru a každý povie, aké je to ťažké, ja to nezvládam a neurobila som skúšky. A ten druhý povie, ja neviem, ja som sa vôbec neučil celých 5 rokov, ja tam len sedím a nudím sa. A potom vyjde a odrazu sa o ňom dočítame v takom časopise, alebo vidíme ho v takej televízii, alebo v cudzine sa uplatnil, všade ho berú. Tak to je napríklad niečo, čo ten človek robil už treba možno 20 životov a dovyvinul sa až na takú tú celebritu. To znamená, že pokiaľ človek vo svojom živote pociťuje nejakú nespokojnosť so svojím povolaním, so svojou profesiou, môže to byť práve tá intuícia, ktorá mu napovedá, že si nezvolil správne, lebo volil rozumom a mal by sa orientovať iným smerom? No ja som mala napríklad takú klientku, ktorá prišla, že robí ekonómku a že sa jej to zdá strašné, že to je niečo hrozné, že ona nezvláda tú ekonómku. Tak som sa pozrela, som jej urobila archetypologický špeciálny rozbor a z tej minulej karmy vyplynulo, z toho minulého života, z modelu, že bola výtvarníčka. Tak som sa jej opýtala, že či vie kresliť. Nie, ona nevie vôbec nič nakresliť, ona v živote nedržala farbičky v ruke, to nie je možné proste, to, aby som zabudla. Hej, na to hovorím, pozrite sa, začína kurz maľovania pravou hemisférou, čo keby ste to vyskúšali. No, dala si poradiť, išla, no a skrátim to dnes vystavuje. Vystavuje v Maďarsku, v Rakúsku, v Čechách, kade, tade. Takže nikdy nie je neskoro v prípade, že človek je nespokojný so svojím povolaním, aby sa započúval do svojich vnútorných pocitov a hľadal nejakú inú profesiu, v ktorej bude úspešnejší a pre ktorú má nejaké prírodzené vlohy. Ďakujem.